Dnes konečne máme short vlastne po dlhej dobe, neuveriteľne dlhej dobe. Veľa sa toho tu zmenilo, mal som určité technické problémy. Pribudlo tu nových vecí, ako tá socha víťazstva sokolov a taktiež, nebudem komentovať. Máme tu burger, stánok z jedného Lego auta, potom vzadu je samozrejme naša prenádherná pizzeria, potom tu máme jak sa to volá, baštu, čo som spomínala v minulom videu, a za mňa to najkrajšie, čo je v mojom meste, hneď po tej soche, je táto prenádherná hasičská stanica. Máme tam samozrejme naše auto, také tie vlajky a tak, taktiež aj billboard, je to jednoducho pekné a ten billboard by sme si niekedy mohli skúsiť opraviť. Ten billboard ešte si trošku padá, ale to nevadí, to sme v najbližšom videu mohli spraviť, lebo bolo by to pekné, ale malé technické problémy.